Míňo, vítězství 3-2 nad Karvinou, ty jsi vstřelil dva důležité góly. Jak se cítíš bezprostředně po zápase? Samozřejmě z osobného hlediska super, takže prostě každý zápas, ak dá dva góly, tak musí být šťastný a hlavně ještě, keď to pomůže k vítězstvu, takže ty pocity jsou dobré, aj keď dá se povedať, že mohli být lepší, keby jsme ten zápas dohrali v klude a premenili některé šance, ale opäť sme si ich vytvorili. Ako na jednej strane je dobré, že si tie šance vytvárame, len musíme v nich byť kľudnejší a premeniť ich a dneska opäť sme zahodili do šanci a proste potom príde ani nie, že šanca, proste nejaký odkop od brány, predĺžená lopta a nájde z toho gol, takže bol opäť z toho nervák, ale chvála Bohu, že sme to uhrali a proste vybojovali 3 body. Ten tvůj první gol, to byla nádherná spolupráce s Kubou Hromadou. Můžete spolu hrát i po slepu? A to nie, tak Kubo nevie. Kubo nevie hrať po slepu, ale nie. Tak ako bol tam priestor, videl som, že Kubo dal hlavu hore, takže snažil som sa rozbehnúť za obranu a to tam prestrčil, ale dá sa povedať, že veľkú úlohu zohral aj Škodiak, ktorý vlastne tú loptu mohol aj spracovať, ale on ju pustil medzi nohy, takže potom som sa už ocitol pred brankárom a ja si myslím, že on čakal prudku strelu, takže išiel na zem, tak som sa snažil to len tak jemne zodvihnúť a chvála Bohu, že sa to podarilo. Když se řekne Miňo, z toho většina fanoušků si vybaví právě ten tvůj druhý dnešní gól. Takové góly si střílel hodně v minulosti. Souhlasíš? Samozřejmě, dá se povedať, že to má zdobí celou kariéru a já jsem strašně rád, že prostě konečně mi to padlo aj tu a hlavně pod našou tribunou Sever, takže chvála Bohu a pevně verím, že to nie je posledný taký gól a že proste teraz to príde, keď tie góly alebo tú produktivitu najviac potrebujeme, lebo dá sa povedať, že liga za chvíľu finišuje a proste potrebujeme góly, potrebujeme body a uvidíme. Trenér si z tebe po derby dělal legraci, že si vstřelil gól a vyměnil si kopačky, tak se zdá, že si našel ještě lepší. No, presne to mi povedal a vlastne to bolo pred zápasom so Zlínom a tak si ja som len na to tak odpovedal, že tak možno dám dva. So Zlínom samozrejme vieme, ako ten zápas dopadol, takže to sa nepodarilo a dá sa povedať, že už v Brne som mal nejaké strely, takže do tretice všetko dobré a nové kopačky splnili účel, takže dúfam, že v tom budú tak pokračovať, musím ich dobre čistiť. Jak bys okomentoval situaci v tabulce? Teď ztrácíme na první místo 4 body, zároveň hájíme druhé místo, tak jak bys to teďka okomentoval? Sú to 4 body, takže samozrejme ten pohľad na tabulku je určite lepší, ako bol po jeseni, keď tá strata bola 14 bodov. Ale proste ešte Plzeň hrá v nedelu, takže stále má zápas k dobru a ja pevne verím, že Sparta ich potrápi a zoberie im nejaké body a ešte ja si myslím, že je do zápasov dokonca hrá sa o dosť bodov, takže budeme ešte s Plzňou hrať doma, takže ja pevne verím, že sa to nejakým spôsobom zdramatizuje a že ten ich náskok pomaličky budeme skracovať a zmenšovať a uvidíme, ideme od zápasu k zápasu ale samozrejme, my to nemáme vo vlastných rukách a to má Plzeň a dá sa povedať, že veľa ľudí hovorí, že o druhom mieste a proste, že ešte tie mužstva za nami, ale proste ja si myslím, že nikto tu sa nechce nejakým spôsobom sústrediť na druhé miesto, ale proste ja sa chcem dostať na prvé miesto a uvidíme, či sa to podarí alebo nie. No. Poslední otázka dneska na děkovačku, vyšvihnul si na jedničku. No, bez toho megafónu to bolo ťažké, ale dá sa povedať, keď som bol mladý, som chodil na hokej, na futbal som pozbudoval, takže dneska som si to troška pripomenul bez toho megafónu a dal som do toho všetko, takže ďakovačka prebehla, dá sa povedať, v správnom znení, takže ja som rád za to. Kubo, nakonec výhra 3-2, jak zápas s Karvinou hodnotíš?
Najdôležitejšie sú tie tri body, aj keď dá sa povedať, že na konci sme to sami skomplikovali, ten záver bol trošku hektický a hazardovali sme trošku s tým výsledkom, ale hovorím, nakoniec najdôležitejšie sú tie tri body, tie chyby, ktoré sme urobili, či už do defenzívy, alebo zároveň aj asi do ofenzívy, keďže mali sme tam 3-4 gólové situácie, ktoré minimálne 2 góly sme z nich určite mali dať. Zle sme to bohužiaľ vyriešili a sami sme si to potom sťažili ten zápas. Ale hovorím, najdôležitejšie sú 3 body a teraz musíme dobre zregenerovať a pripraviť sa na útorok, lebo nás čaká veľmi dôležitý zápas. Určite ste si pred vstupem do zápasu říkali, že musíte zachytiť ten začátek utkání. Co sa tam stalo, že zase sme prohrávali 0-1? To je dookola stále tá istá pesnička, stále tie isté chyby. Dá sa povedať, že v posledných 5 zápasoch 4-krát sa nám to stalo, že v 15. minúte sme prehrávali 1-0 a potom tie zápasy je strašne náročné otáčať. So Zlínom sa nám to nepodarilo, dnes sa nám to podarilo. Nie každý deň, alebo nie každý zápas sa nám to takto musí podariť, môže podariť teda, takže neviem, čím to je, či to je nejaká nekoncentrovanosť na začiatku zápasu, alebo my si vždy povieme v kabine, že chceme na nich vybehnúť do 10. minúty, urobiť na nich tlak, dať čo najrychlejší gól a potom po vlastne odkopu od ich brány dostaneme gól na 1-0 a potom sa nám hrá samozrejme ťažšie, no, ale nakoniec sme to zvládli, za čo sme veľmi radi. Vy jste zmínil s Tochem velký parťáci, při tom vyrovnávacím gólu jste si to asi splnili tak, jak jste si přesně představovali. Tak to byla akcia, kterou nacvičujeme, dá se povedať, denodenně, celý týždeň jsme prostě chceli trénovat něco podobné a dá se povedať, že do bodky jsme splnili to, co jsme si natrénovali, ten posun od Pepi Hužbauera na mě, ten nábeh Míňa za Škodiaka, čiže bylo to, nebyla to náhoda určitě ten gól a jsme za něho velmi radi a konečně Míňo teda se trafil. Jak tě těší góly Míňo Stocha? Určite veľmi, ja mám z toho obrovskú radosť, všetci mu vždy vraveli, že hrá výborne, ale že mu chýbajú vlastne tie góly alebo tie body, tie asistencie a dneska sa dvakrát nádherne presadil, takže som za neho veľmi, veľmi šťastný a verím tomu, že aj v ďalších zápasoch nám pomôže a bude nás ťahať. Důležitým vítězstvím jsme se dotáhli na 4 body na první místo, i když Plzeň má nedělní zápas k dobru. Jak se teď vyvíjí ta situace v tabulce, jak bys to okomentoval? My sa sústredíme hlavne na seba, aj keď určite tie zápasy sledujeme, vieme, aké zápasy sa tento víkend ešte budú hrať. A samozrejme, Plzeň má teraz doma Spartu, uvidíme, ako to dopadne, na jar sa im veľmi nedarí, ale hovorím, dôležité víťazstvo, trošku sme sa odputali od tých súperov, ktorí sú za nami, dotiahli sme sa na 4 body na Plzeň, táto má síce stále vo vlastných rukách, ale uvidíme nakoniec, ako to dopadne. No, my sme optimisti, stále veríme, ale musíme zvládnuť tie naše zápasy hlavne.